či si aj vy pamätáte na to, že bola, kedy bývali soboty aj pracovné dni, teda že sa robilo 6 dní v kuse. Pamätáte si ešte na to? Áno, áno. Ešte aj my za školských čias sme to zažili, sme chodievali na brigády a takto, áno. Ako vám to vtedy vyhovovalo? Nemali ste pocit, že ste ukrátené o nejaký voľný deň? A tak ako deti sme... Aj sa pošomralo niekedy, ale zase niekedy sme to brali ako príležitosť stretnúť sa s kamarátmi aj pri takých iných príležitostiach, takže... Tak. Lebo teraz sa v zahraničí špekuluje, že by sa mal pracovný týždeň skrátiť o jeden deň. Neviem, či si to postrehli. A aký máte vy na to názor, že by ľudia pracovali kratšie a mali aj dlhší víkend? No, tak ja si myslím, že bolo by to fajn. Podľa mňa v našich podmienkach by snáď možno bolo dobre to, keby sa tá nedeľa zrušila pracovná, že by aj títo pracovníci, čo sa týka týchto obchodných sietí, ktoré fungujú non-stop, že by mali aspoň fakt taký, že jeden voľný deň. Ale už potom asi s tou podmienkou, že aby tie platy neklesali, keď sa bude pracovať menej dní. Samozrejme, určite. Veď tie platy sú také, že myslím, že odpracované máme aj na viac dní, ako sme za to platení. Spomínate si ešte na dobu, keď sa pracovalo 6 dní v kuse, že bola teda aj sobota takým pracovným dňom a nebol to deň pokoja? Áno. Ako si na to spomínate? Ako vám to vtedy vyhovovalo? Stíhali, všetko. Stíhali. Lebo teraz sa v zahraničí uvažuje nad tým, že by sa ten pracovný týždeň skrátil o jeden deň. Čo si o tom myslíte, že by sa robilo iba 4 dní a potom by sa dlhšie oddychovalo? No, oddychovali by. Teraz majú vyššie tempo. Väčšie tempo musia viac robiť, takže asi majú nárok na to, aby si odýchli ten jeden deň. Žili s rodinou. Takže by ste boli za to teda? Ale no mne je už to jedno. Ja mám 84 rokov, takže... Takže vy ste si vedeli oddychnúť, všetko postíhať, aj keď ste robili 6 dní v kuse, takže... Treba si to zariadiť, len zadeliť všetko. Voľakedy sa pracovalo, neviem, či si aj vy pamätáte, 6 dní v kuse, robili sa aj soboty. Ako si na to spomínate, ak ste toto zažili? Tak my sme na to boli zvyknutí, takže nám to nepripadalo akože... Nejako. Takže nerobilo vám problém, že máte málo voľného času? Nie, vôbec nie. Teraz sa uvažuje najmä v zahraničí, že by sa pracovný týždeň ešte skrátil a robilo by sa len 4 dní a už by bol víkend taký dlhší. Čo si o tom myslíte? Tak bolo by to dobre, určite. Len tak ja si myslím, že hej, no. Nebali by sa ľudia, že keby menej pracovali, že by aj menej zarobili tým pádom? Alebo si myslíte, že sa to dá všelijako zariadiť? Tak neviem, či ak podľa toho, aký firme vyrobili, alebo ako by sa štácarov a tak. Takže mali by ste pocit, že keby boli viac odýchnutí tí zamestnanci, že by potom aj ten ich výkon bol lepší? Ja si myslím, že hej. Dobre bolo, výborne, keď sobotu, dobre to bolo. Potom sa spravilo, sa znížilo sa, sobotu sme bývali doma a pracovali sme tak, na brigády chodili, budovali sme niečo strašné, nejako títo mladí to robí, nechcú, týmto hotové, viete. A je to roboty, lenže strašne veľa máme aj takých nezdelaných. Veď to o ničom, viete, je hlúpe, to štát dáva len peniaze na nich, ničo, nič na metód. Nedajte to, lebo to bude v televízii, tak si ma... Zahraničí sa uvažuje nad tým, že by sa pracovný týždeň skrátil na 4 dní a že by bol dlhší víkend. Čo si o to myslíte? Výborne, výborne. Však máme teraz roboty, to zastupuje aj ľudí. Zvýši sa k produktivite práce. Ja som bola ekonomka 5. pracovníkom, vždy viete, takže som to vedela, ako všom chodiť, ale dá sa to kľudne, kľudne. Takže by sa ľudia nemuseli báť, že budú robiť menej a teda budú mať aj menšie výplaty? Nemusia. Spravia sa, viete čo, normálne viacej im dôjde automaticky, ale teraz viete, čo vám mám povedať. Nechcú ísť robiť, nechcú. Vy vidíte, zo zahraničia sa bere. To nie je normálne toto, čo sa robí teraz. Tie Žanovice sa veľmi zmáha. To je nádhera tam teraz, tie závody, všetko. No ja som 27 rokov na dôchodku. Tak vy viete, čo to je. Chýba mi, ja som byty robila Žanovické, Sandrické, všetko, chýba mi to. Dobre, bola kedy sa pracovalo tak, že sa robilo 6 dní v kuse. Vy si už asi nepamätáte túto situáciu, že ľudia robili aj soboty, prakticky jediným voľným dňom bola nedeľa. Teraz sa práve naopak špekuluje v zahraničí nad tým, že by sa pracovný týždeň skrátil o jeden deň. Čo si o to myslíte vy? Tak myslím si, že je to určite blbosť. Prečo? Tak tých 5 dní a keď má človek voľný víkend, tak to je podľa mňa úplne v pohode. Zase neviem, ako pri dnešnom životnom štýle, že všetko ide rýchlo, neviem, ako by to stíhali za 4 dní. Hej, takže... Čiže máte pocit, že keby sa ten týždeň skrátil, že by sa skrátili aj tie mzdy znížili, že by ten výkon nebol taký, ako
predsa len je to jeden celý deň. Tak to neviem teraz povedať, či by sa tie mzdy znížili, ale keď si viem predstaviť, ako to teraz funguje, tak určite by zamestnávateľ chcel, aby tam zamestnanec aj spal. Takže úplne ste spokojní s víkendom, že si oddychnete naplno. No jasné, určite. To je len dobré, lebo treba aj pracovať, aj oddychovať a to sú také vyspalejšie krajiny, Londýn, Rakúsko a takto, takže si myslím, že tam sa to dá. Aj za podmienok, že možno, že by ľudia zarobili trošku menej, keby robili menej času do mesiaca? No, možno to záleží aj na kvalite tej práce, čo vykonáva, ako to vykonáva. A určite bude mať zaplatené a podľa toho už len žiť, nakupovať a žiť podľa toho akože. Čo by si povedal na to, keby tvoji rodičia pracovali kratšie a mali by ste dlhší víkend už od piatku, alebo možno aj ty, keby si už od piatku bol doma a mal by si dlhší víkend, že by škola trvala iba 4 dní? No, bavil by som sa, hral futbal. Takže by sa ti páčilo, keby škola trvala iba 4 dní a nie až do piatku, že by si mal piatok voľný? Áno. Bola, kedy bola taká doba, že ľudia pracovali 6 dní, čiže aj v sobotu, to si asi my už mladí nepamätáme, ale teraz sa špekuluje v zahraničí, že by sa mal pracovný týždeň skrátiť o jeden deň, teda malo by sa pracovať iba 4 dní a víkend by bol dlhší. Čo si o tom myslíte? Tak to by bolo fajn, no, ak by zvýšili platy, tak, tak by to nám stačilo, no. A keby to bolo za takých podmienok, že človek síce bude pracovať menej a výplata bude nižšia, ale bude mať viac voľna, ako by ste potom uvažovali? Tak aj to není zle, no ako to komu vyhovuje, aké má výdavky a takže tak, no. Takže ako si to človek zariadi teda, ako vie vyžiť? Áno, hej, ako si to človek zariadi.